volajúci, ktorý sa mi dovolá na túto druhú hru, bude takisto hneď druhým výhercom. Ja tomu pevne verím, pretože verím tomu, že ešte nespíte, že ešte sa vám chce súťažiť, chcete sa hrať, chcete vyhrávať peniaze a za 200 eur to určite stojí, aby ste nešli ešte spať, aby ste sa trošičku na tým nie, že potrápili, to nie je trápenie táto hra, ja si myslím, že je to zábava, je to len počítanie, je to jednoducho hra a len sa zabavíte, spočítate tie eurá, ktoré tam vidíte, zavoláte a poviete mi správny výsledok. Teraz vám dám minútku. Minútovú časomieru začíname teraz. Čas beží a potrebujem ďalšieho výhercu. Ľudia, nie je to nič ťažké, je to to isté, čo bolo pred chvíľočkou, len s tým rozdielom, že je tam trošičku viacej minci. Ale verím tomu, že to zvládnete, že za 200 eur to dokážete všetko spočítať. A verím tomu, že ďalší volajúci, ktorý sa mi dovolá so správnym výsledkom. Chcem tu mať veľmi rýchlo druhého výhercu. Tak ako som tu mala veľmi rýchlo prvého výhercu, chcem tu mať aj druhého, pretože ja som veľmi šťastná, keď môžem rozdávať peniaze. Áno, toto je moja úloha dnes v noci, rozdávať vám peniaze. Ale pozor, už nám čas beží veľmi rýchlo. Posledné sekundy, máme nejakých 15 sekúnd. Takže počas týchto 15 už vlastne 10 sekúnd potrebujem počuť zazvoniť telefón. Chcem mať druhého výhercu. Chcem, aby niekto ďalší vyhral 200 eur. A haló, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Vaša odpoveď. 11 eur a 41 centov. Bohužiaľ nie. Nebola to správna odpoveď. Neverím tomu. Ale vyskúšajte znova. Ja som sa tešila, že už tu bude mať druhého výhercu, ale bohužiaľ. A skúste znova. Bol to prvý volajúci vlastne pre túto hru. Takže skúste si to prepočítať znova, zavolajte mi naspäť a verím tomu, že teraz sa trafíte. Za 200 eur sa určite oplatí sa znova opraviť, znova si to všetko prepočítať. Verím tomu, že už ďalší volajúci naozaj bude výherca. Nechcem na výhercu čakať veľmi dlho, pretože odteraz vám ponúkam 300 eur. Áno, odteraz sa správnu odpoveď vám dávam úžasných 300 eur. Ja si ich tu nechať nemôžem. Sú tu pre vás. Pre jedného z vás tu mám úžasných 300 eur, takže nenechajte si ich len tak nechať uísť. A to by bola veľká škoda, naozaj veľká škoda, keby ste mi ich tu nechali. Keby som si ich aspoň tak mohla zobrať domov. Ale takto. Teraz vám dám opäť minútovú časomieru. A počas tejto minúty začíname teraz. A počas tejto minútky, ktorá už začala bežať a beží veľmi rýchlo, chcem tu počuť ďalšieho volajúceho, chcem tu počuť ďalšieho výhercu, chcem tu mať už druhého výhercu a pozor, teraz vám už ponúkam 300 eur. To je také niečo veľmi jednoduché, že len spočítate eurá, ktoré vidíte na obrázku. Ja si myslím, že nič jednoduchšie ani nemôže byť. Nie, peniaze, ja si myslím, že bráta každý človek, myslím, že každý deň, keď ide do obchodu, tie drobáky sa premelú v peňaženke, v ruke, hociako. A verím tomu, že každý z vás aspoň tie drobné sem tam spočíta raz za deň. Tak ja nechápem, prečo vám to robí taký problém, ale pozor, časomiera je pomaličky u konca. Časomiera sa blíži ku koncu, už mám posledných nejakých 10 sekúnd, tak ešte stihnite mi zavolať, kto vie tú správnu odpoveď. Ja verím tomu, že niekto z vás ju určite vie. Tak mi ju povedzte, nenechávajte si ju pre seba, pretože ak si poviete doma, tých 300 eur vám za tú správnu odpoveď myslím si, že asi nikto nedá. Možno vás tak pochvália, že ste dobrý, fajn, ste šikovní, viete počítať eurá, ale nič viac a ja vám ponúkam 300 eur a časomiera ukazuje 0, tak ja neviem, čo sa deje. Kde je môj ďalší výherca? Neviem, čo práve teraz robíte. Haló, dobrý večer. Haló. 11 eur a 31 cent. Bohužiaľ, nie. Nebola to správna odpoveď.